ideme testovať novú Daciu Duster. Ako sa ti páči zvonku? Páči sa mi, je veľmi zaujímavá tá farba, vojenská zelená, je to také moderné a zároveň atraktívne. A čo je super, aj s touto čiernou maskou vynovenou, to vyzerá veľmi dobre. Je to robustné a zároveň elegantné. A vidím, že už je nové logo Dacia, takže úplne super, idú s dobou. A LEDkové svetlá samozrejme musia byť v dnešnej dobe, potrebujeme šetriť. Čo máme ďalej? Ó, pozrite sa, takéto fantastické lyžiny, to znamená, že či idete na dovolenku, alebo sťahujete suseda, susedu svoj dom, tak je to bez problémov. Takže pozrieme, máme 17 kolesa. Wow, to sa mi páči, že vyvýšený podvozok, pretože naozaj vhodné autíčko aj do terénu, to je fantastické. No a poďme pozrieť ešte ten batožinový priestor, že aký je veľký. Či naozaj tam zmestíme aj sťahovanie. Á, vyzerá, že hej, to je 478 litrový. A keď sklopíme sedačky, tak samozrejme získame ešte ďalší priestor. Takže môžeme ísť na dovolenku alebo sa sťahovať. Á, čo máme ďalej? Zase vidíme krásne tie doplnené čierna, zelená. Naozaj to veľmi pekne ladí. To sa mi páči. Ja ladím k tomu tiež. A máme aj takéto zase LEDkové svetlá. Tak dosť zaujímavé. Taký Y tomu dali. A pozerám, že toto ešte tak zaujímavo spravené tiež toto logo, respektíve názov. Takže za mňa veľmi príjemné autíčko, vhodné aj do hôr, aj do mesta, pre rodinu. Môžeme za dobrý peniaz mať kvalitné auto.